Ahojte, ahojte. Sekunda, napiju sa. Treba dodržiavať pitný režim. No, došli sme dneska do Nitry. Došli sme čistiť jednu budovu. Nejaké stavebniny. Poďte sa mnou pozrieť, jak to vyzerá. Takže to má niečo za sebou. Takže firma sa to rozhodla, že to že to budú čistiť, s nami že to budú vyčistiť. Takže vidíte aj podhľad, jak to vyzerá, aj celková fasáda. Takže my sa dneska pokúsime spraviť všetko, čo je v našich silách. Máme zapožičanú plošinu, ktorú nám firma zapožičala, čo sme veľmi radi. A pomale sa pripravujeme. Ahojte, ahojte, zdravím vás. V prvom rade sa vám chcem ospravedlniť za zvuk. Neviem, čo to je, musím dať pozrieť mikrofón, alebo musím si kúpiť mikrofón, aby to bolo prepojené. No, my máme hotovú prácu. Hovorím, tá žltá farba, to je akože, je to dosť náročné na čistenie. Takisto je bordová farba a oranžová. Takže keď nás niekam zavolajú, tak sme úplne že nadšení z toho. Dobre, ale máme to hotové, to je hlavné. Poďte sa so mnou na to pozrieť, ako to je. Pam, pararám, takto. Takže budova, ako čistili sme túto stranu, tú budovu, tamto stranu ešte sme nečistili, takže takto to vyzerá. Krásne to majú urobené, majú to čistučké. Takže celá strana je hotová. Takže tak. No a čo vidíte tam, tie flaky, alebo čo to tam je v tej bordovej farbe, tak to je v podstate, to je taká štruktúra. Takže to je tak. No, ale žltá je krásna, je bordová, ale hlavne, že to je umyté, takže umyté to je. Takže majú to, z každej strany to majú hotové. Takže tak. No, takže ďakujem vám veľmi pekne všetkým za to, že ste si pozreli naše video do konca a dajte nám odber, like, komentár a tiež nás môžete sledovať na facebookovej stránke Richard Čistí. A to je všetko od nás. Majte hlavne pekný, čistý deň a ahojte, majte sa.